Zdravím, dnes vás vítam pri jednom špeciálnom videu. Dnes sa ani tak nejedná o chili test, ako o chili tréning pred následujúcou súťažou na chili žrúta. A po mojej pravej strane sa nachádza Naga Brain Chocolate. Naga Brain Chocolate je to veľká čokoládová potvora. No. Ideme na to. Vezme si lot. Čerstvý. Trošku ho práším ešte. Jedná sa o kríženca medzi červenou nagou a Sevenpod Brain Strainom. U tej červenej nagy sa častokrát spomína, že red naga, ale v určitých zdrojoch sa dá dočítať, že sa jedná o Dorset nagu. No a Dorset naga je nepríjemná. Tá má pálivosť okolo 1,5 milióna, myslím, že bol nameraných 1,6 pri špeciálnom tom teste, tej maximálnej vzorky. A Brain Strain má okolo tých 1,4, 1,5. Takže hybrid bude zhruba tých 1,5. Rastlina je to vysoko výnosná a plody sú neskutočne krásne a veľmi, veľmi zabijácké. Pozrieme sa donútra. Nejde poradne od stopky. No. Moment prekvapenia. A tak zrovna lákavo nevyzerá. Pri detailnejšom pohľade si môžeme všimnúť malé kvapôčky oleja, čo je samozrejme kapsaicín, ktorý veľmi ceníme a preto ako nás trápi a stresá, ho konzumujeme. Fuj! Naga Brain Chocolate. Ešte sa dá zohnať aj Naga Brain Red a Yellow, ale táto chocolate si osobne myslím, že najbrutálnejšia a vyzerá fakt, že veľmi, veľmi nepríjemne. Obyčajne papriky so semenami nekonzumujem, ale dnes sa jedná teda o špeciálny prípad, takže dobrú chuť. Jedna a pol mega. V prípade potreby máme za kamerou nachystané mlieko a odplúvať budeme asi takisto, takže budeme asi musieť, lebo bude to veľmi veľa sliniť. Dobrú chuť. Okamžite pálivosť.
Oh. Oh. Fuj. No. Extrémne zlá pálivosť všade v ústach. V krku. Dámy a páni, toto není Brain Strain. Toto je naga. Veľmi zlá naga. Big bad boy. Tá pálivosť sa veľmi pomaly, ale veľmi silno rozvíja v celých ústach. A je to skutočne Oh! Pálivosť paralizuje ma. Kebyže nemám stoličku, tak neustojím. Pálivosť je veľmi čokoládová, veľmi pekelná, brutálna, kompletne, všade v ústach, úplne že všade. A vzadu v krku. Píše? Áno. To má byť. Paprika má sladkú chuť. Je.
Ah, ah. Je to paprika vysokej výnosnosti, veľmi skorého dozriavania. Najviac páli aktuálne ešte vpredu v ústach, úplne vpredu v ústach, ako Seven Pot. Zaslím sa ospravedlňujem, ale skutečne tá paprika veľmi podporuje sklinenie a to sa veľmi ťažko udržuje. Teraz si na chvíľku pochutnám na tej agónii. Mám veľmi rád, keď odstúpi tá prvotná brutálna pálivosť a prežijete si peklo a nastúpi, ako sa tomu hovorí, afterburn, ten záver, kedy sa konečne začína vyplovovať chuť. Tak. Kapesník mám? Ešte nejaký? Už asi ani ne. Nevadí. Takže. No. Paprika v zraste vyzerá ako naga. Má veľmi výnosnú nagovú vlastnosť. To znamená, že paprika nemá extrémne rozmery a dá veľmi veľkú úrodu. Podlhovastý tvar, ako si môžeme všimnúť. Napríklad tu sú zelené, ale tu sú už dozreté. Ten tvar je taký mixnutý z obidvoch tvarov aj z Brainstraina, čo sa týka, že kratší a košatejší a Nagi, ktorá je podlhovastá a trošku užšia. Prípadne od tých Meganák je taká veľmi podlhovastá a podobnej hrúbky. Pravdepodobne by sa malo jednať do nejaké F4, F5, možno F6. Paprika je relatívne známa už od roku 2011, kedy sa objavil prvý hybrid. Chuť je spočiatku veľmi tmavá, silná a máte chuť, aby už skončila. Ale ona stále pokračuje a cez brutálnu pálivosť vpredu v ústach po Brainstraine sa presúva hneď z začiatku vzadu do krku, kde pôsobí ako naga. Ale tá veľmi horkastá chuť, korenistá chuť, tmavá, dýmová, originál Nagi, je trošku potlačená a nie je taká výrazná, je to konzumovateľné. Dobre, pálivosť takmer úplne odešla a úplne sa začala vydržovať chuť. Je sladká, paprika je veľmi sladká, ale to oceníte až na konci, až si to vytrpíte.
Má takú tú tmavú chuť, keď je zvýraznená. Hovorí sa, že to je čokoládová, ale čokoláda tam skutočne nie je cítiť. Jedná sa o skôr takú chuť tmavého cukru. Takú... Palivo ešte ostalo vpredu na ústach, ale v podstate už to doznieva. Takže, to je Naga Brain Chocolate. Zúčastní sa súťaže Challenge Road 2016, majstrovstvá Česka a Slovenska v konzumovaní pálivého. Na evente Chili Braní, ktorá sa uskutoční 3. septembra 2016, Brno, Koupalište Riviera. Bude to stáť za to. Dobrota. Ňam. Výborná paprika. Vidíme sa na Chili Braní. Dojdi.